Mnoho ľudí, ktorí sa dostanú do exekúcie, prípadne dražby, prestanú komunikovať, či už s exekútorom alebo bankou. Avšak, že čím dlhšie čakáte a neriešite svoju situáciu, tým horšia tá situácia je. V momente, keď exekútor navrhne dražbu, už sa všetko dostáva mimo vašich rúk. Vtedy už nemáte kontrolu nad tým, za akú cenu sa vaša nehnuteľnosť predá, komu, ani čo vám z tej sumy nakoniec ostane. Často sa stáva, že dom alebo byt sa vydraží hlboko pod hodnotu a po dražbe vám exekútor vyplatí len zvyšok po odpočítaní všetkých nákladov, odmien a poplatkov. Pri výkupe je to úplne iné. Ako spoločnosť, ktorá sa na takéto situácie špecializujeme, vieme celý proces zastaviť ešte pred dražbou, vyčísliť všetky dlhy, priamo ich vyplatiť a všetko vyriešiť férovo a transparentne. Vy presne viete, za akú sumu svoju nehnuteľnosť predávate, koľko vám z nej zostane, kto je váš kupujúci a hlavne nemusíte sa báť, že jedného dňa dostanete list o dražbe alebo exekútor zaklope na dvere. Mali sme napríklad klienta, pána Miroslava. Mal dom, na ktorý bola navrhnutá dražba už o pár týždňov. Obrátil sa na nás v poslednej chvíli. Podarilo sa nám dohodnúť s exekútorom, vyplatiť všetky jeho pohľadávky a dom sme odkúpili ešte pred termínom dražby. Pán Miroslav nakoniec odišiel s čistým štítom a na účte mu ostala suma, ktorú by v dražbe nikdy nedostal. Dnes býva v menšom byte, bez dlhov a problémov. Preto ak máte nehnuteľnosť v exekúcii alebo vám hrozí dražba, nečakajte, kým o všetkom rozhodne niekto iný. Čas je v takýchto situáciách to najdôležitejšie. Ak potrebujete poradiť, pokojne sa nám nezáväzne ozvite a radi sa s vami porozprávame. Vysvetlíme si celý proces a pomôžeme vám nájsť riešenie skôr, ako bude neskoro.